Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Budeme natáčať hru, ani neviem ako sa volá, ale dobre, našli som ho. Budeme sa tu starať o toto dieťa. A prepáč, že som nenatočil ešte druhú časť Minecraftu. No druhú, dobre. Lebo mal som nejaké problémy. Musím to vyriešiť. Jaká premakaná. Dobre. Má tu niečo na chales? Mám. Nemôžeme mi zjesť. Yes. Ej. Chceš jesť? Hej, či nie? Jedz. Jedz. Ti dáva to čo? Juj, nepláč, tam bol. Tak, tam buď, neboj sa tam ti papať. No a nechcel som to povedať, lebo máme s tým nejaké problémy, musíme to nejak opraviť. Toto sa nedá otvoriť, neviem prečo. Pozrieme sa do zrkadla. Vidím tam iba... Neosy. Dobre, táto hra by mala byť aj hororová. Možno, že ju aj spoznáte, neviem. Hej. Ja už viem, čo chce dieť. Počkaj, otvorím to. Poď, synku, musíš sa okúpať. Poď. Hej. Počkaj. Nepláč. What the fuck? To čo je za hru? A nebuguj. Môže bugovať. Asi musíme chvíľku počkať, dokým sa to presne nadiť. Dobre, zatiaľ som porozprával, ako sa to má. Prepáč, že som tak dlho nenatáčal, len som mal nejaké problémy zdravotné, dobre. Hej, prečo toto nejde? Čo je s tým? No a... Ak chcete vidieť ďalšie videá takéto, no tak dajte like, aj keď budete pochybovať, lebo teraz tomu nejak šibe. Musíme počkať. A ja ju teraz prvýkrát hrám. No tak už spamätá sa hra, či sa nespamätáš. Dáme chvíľku pauzu. Sme späť, musel som to vypnúť a zapnúť. A teraz dúfam, že to už pôjde, jak sa tam to načítava, ale to nevadí asi. Dobre, dávaj štart. Hej, ideme na ňu. No, čau kámo, tu sa vidíme zase. Sme tu. Nemáš tu nikde loptu, čo? Synku! Ja sa jej opýtam. Čo má byť? Dobre, synku, musíš ísť spať, poď sem. Je neskoro pre teba. A neboj sa, už ťa nehodím do záchodu. Ja som hnusný oca. Počkaj, otvorí sa, či sa neotvorí? Ukáž. Chceš ísť do pračky? Nechceš, dobre. No, dobre.
Jedeme tu. A tu je tá tvoja izba, nešikovná. Ale však nič tu nerob. Počkaj, ja si zoberiem. To čo má byť? Začína mať strach, synku, to čo tu ty poč? Jo, dobre. Čo? To bereme, kam to dám ku tebe. To presne na tebe beriem. Tak, hraj sa s tým. Miloze, nehraj sa. A tu máš. Na. Hráš sa, či sa nehráš? Nádam ťa aj tohoto zajaca maďarského. Miloze, pekný je to, ja som ti kúpoval. Synku. Na. A uspí. Môžem si tu sadnúť. Trochu činovať. To čo je? A to? To necháme tam, kde je. Dobre. Nech sa ti snívajú pekné sny. Ja, škoda, chcel som ti zobrať tú lampu, ale nemám to. Dobre, ideme. Ej, to čo má byť? Ej. Run. No ale mám strach z mojho syna. Nebo je démon. Snow, a curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this. Snowy. Čuž. Inak som ťa počúvať. Nie si dobrý. Naozaj. Máš čudný hlas. Dobre. Synku, ja ti niečo uvarím. Počkaj, zaberieme tu niečo. Čo tu je také? To čo je? Fuj. Neboj sa, postaram sa o teba. Počkaj, tu na to dáme. Ne, tu není nožík. Čo to? To som ešte nevidel, že je kuchyň. Tam bol cookies. Počkajte ľudia. Som späť. Čo som to chcel? Ja uvarím niečo. Już zoberiem mu tu. Má nemíčko, papúky. Nie, nedá. Reklama. A dáme mu tam aj toto. Dáme mu tam cibulku. Tak. Dáme mu tam salamu. Tak. A ešte mu tam dáme sír. To čo má byť? Počkaj. Musíme to takto urobiť. Tak. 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 Dáme mu tam paradajku. More, to sa bude mať na syn. Dáme mu tam dotok. Tak. To čo má byť?
si necháme tu pre prípad núdze. Ak by bol vlastne neproslušný. Tak. Ej. Ja. Som to mal tu urobiť, nie? Tak. Kam. Kde to rozbijeme, čo? What the? Fakt? To čo je za... To ste nevideli, dobre. To ja som to nebol určite na 100%, že som to ja nebol. OK. Ani toto ste nevideli. Ale tak... Posledný tanier. Tak, dostane toto. Synku, kdeže si? To ja nesi. Fuj, ty. No už to nedostaneš nikdy. Fuj. Tam ťa tu vybrať. Počkaj. Tak. Čau. Ja som hnusný. Neplač. To je nič. Počkaj. Tak, dobre, počkaj. Počkaj. Ty môžeš ísť ešte tu na chvíľku, dobre? Ty pôjdeš tu. Ja už som sa nesmiel, kámo. Tak poďme hore. Yes. Tak. Čo je tu? Haló? Je tu niekto? Čo je? Ty dáva? Tu kdež som? Ja som pekla. What? Nic sa nestalo. Jedeme ďalej. A ideme presne dole. Synku? What? Chuj, ty si stále... Ideme dole. Lebo si neposlušný. Tak.
Že si to máme, tu na ťa položíme, tak. Fuj. What? Nepoložil som ho tu? A kde je? Prečo si tu? Ty krpec jeden nepodarený. Budeš tam. Čo máš také oči? Počkaj. Učili ma, že keď nechávam dieťa tunak, no takže to je dobré. Takže tunak budeš... Chcel som ešte niečo? Chcel som si už iba sám. Dobre ľudia, na dnes by to bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber. Uvidíme sa možno pri pokračovaní, ak chcete. Aj mne sa páči, že to teraz zatiaľ. Počkajte ešte. Nedá sa ísť von. Dobre, takže ľudia, ak dáte like a odber, tak sa pojeme pozrieť do tej chodby, lebo ja sa dosť bojím, ja to tu zatiaľ upracujem. Zatím čus. Uvidíme sa pri novom videu. Ak dáte na toto video aspoň, čo ja viem, 20-30 lajkov, no tak ešte dneska by mohlo byť ešte jedno video z tohto, teda ak chcete. To už je na vás. Zatím čus. Počkajte. Neurobil som to.